Nedávno bola pre Horský park schválená dokumentácia v podobe programu starostlivosti Horský park. A tento priestor rozdeľuje na tri také základné zóny pre návštevníkov. Prvou z nich je táto bezzásahová zóna, ktorá bude vyznačená po celej obvode takýmto žltým značením. Potom je to rozsahom taká minimalistická zóna, ktorá prechádza priamo do intenzívnej rekreačnej zóny, ktorá bude teda funkčne pre návštevníkov v zásade v takom istom režime ako doteraz, čiže budú tam doplnené prvky ako lavičky a tá údržba bude v podstate intenzívnejšia ako v tej bezzásahovej zóne, kde sa nebudú realizovať už žiadne aktivity v zmysle údržby lavičiek, smetných košov a podobne. Čo to bude pre návštevníkov znamenať? V zásade je to rozšírenie ponuky toho, čo Horský park návštevníkom umožňuje vidieť, doplnené o takúto bezzasahovú zónu, kde bude názorne vysvetlené, že teda aký význam má pre prírodu a nakoniec aj pre mesto vytvoriť takýto unikátny priestor, kde sa nebude zasahovať. A bude to samozrejme doplnené aj o informácie pre návštevníkov, aký význam má napríklad tzv. Mŕtve drevo a podobne. Čiže v tomto priestore už nebudeme ďalej vykonávať takú tú základnú bežnú údržbu, ktorú návštevníci poznajú, ktorá zahŕňa napríklad aj odstraňovanie na zem spadnutých stromov cez chodníky. Čiže v tomto priestore to už nebudeme prerezávať a takýmto spôsobom udržiavať. Okrem tej bezzásahovej existuje takáto intenzívna rekreačná zóna a medzi týmito dvoma zónami je to naozaj taká úzky pás, ktorý primárne bude slúžiť len na prerezanie chodníkov v rámci drevín, ktoré by mohli spadnúť z bezzásahovej zóny. Táto intenzívne rekreačná zóna bude udržiavaná v podstate nielen tak ako doteraz, ale možno ešte vyššou mierou, čo sa týka estetiky prostredia. Táto zóna bude slúžiť aj na zvýšenú mieru prezentácie prvkov, ako je land art, nejaké umenie v prírode a podobne. Prvky ako napríklad smetné koše budú postupne z tohto chráneného areálu odstránené, keďže naozaj nie je správne nosiť smeti so sebou do prírodného prostredia a sme presvedčení, že návštevníci sú schopní odpadky, ktoré so sebou do tohto priestoru prinesú, si so sebou aj odniesť. Horský park bude vo výsledku naozaj jedinečný svojou schopnosťou prezentovať veľmi vysoké prírodné hodnoty a zároveň do nich zahrnúť aj možnosť rekreácie v prírodnom prostredí pre naozaj široké spektrum návštevníkov, ktorí navštevujú Horský park. A tá vízia je jasná, zachovať tento priestor do budúcnosti pre všetkých jeho návštevníkov s tým, že ešte možno rozširujeme možnosti v rámci poznania tohto priestoru o viaceré edukačné prvky a práve o možnosť pozorovať prírodu bez zásahu človeka v mestskom prostredí, čo je nepochybne unikátna záležitosť.